hovorí o takej jednej vakcíne, ktorá je úplne, jak hovorí Sulík, prd vo vetre. V kompetencii orgánov činných v trestnom konaní. Boli vaše tvrdenia seriózne? Nie je vo vašom záujme možno dať urobiť ešte jednu takúto analýzu? Aby ste mali rukolapnejšie dôkazy? To malo byť od začiatku tak robené. Skúste rozmýšľať chvíľu so mňou. Najskôr sa tie analýzy museli spraviť. Keby som povedal, že ich idem robiť tam a tam, je koniec. Ale veď aj tak nehovoríte, viete nikomu. Pokračujem. To znamená, že som ich dal najskôr spraviť a potom som povedal, že ich idem robiť. V kompetencii. O všetkom mám dokument, doklad. Odkiaľ, kam, chladový reťazec, potvrdenia. Pán Žilinka, počúvajte, aby ste vedeli, koho stíhať, hej? Aby ste vedeli, koho stíhať za to, že keď na to sa vynakladali peniaze štátu, že niekto musí byť za to aj zodpovedný. Fotografie. Všetky dokumenty mám odložené pre generálneho prokurátora. Samozrejme, je na ňom, a ja ho na to upozorním, ak chcete zvážiť nejakej odbornej inštancii, či sú tie analýzy správne, nechoďte s hranatou pečiatkou. Okrúhla pečiatka je lepšia ako hranatá pečiatka, hej? To proste okrúhlu nikto nevyrobí. Hranatá je nič, okrúhla je niečo. Bum. Pečiatku. Ukážte mi zákon, kde sa hovorí o okrúhlych pečiatkách. Dobre, sú znalci, notári a tak ďalej, ale toto je nie vakcíne, toto je o okrúhlej pečiatke. Podľa mojich znalostí na Slovenskej republike nemá nikto. Pán Kotlár, vy ste povedali, že roztrháte v Českej republike. Ja som nepovedal, že v Českej. No ale... Nech nespochybňuje splnomocnenca vlády, pretože ten splnomocnenec odovzdal rovnako mandát spolu so svojou stranou. Počkajte, ja vám donesiem, bo tu niekto mi píše, ty hlupák, okrúhlu pečiatku nedostane každý. Sekunda, ja som tu. Pozrite, tu X, toto je tu za celé pečiatok, koľko chcete, 50 pečiatok, ale ukážem vám onu. Tu je napríklad okrúhla pečiatka. A kto? Okrúhla pečiatka. Koľko chcem. Tu máte okrúhlych pečiatok, koľko chcete u mňa. Hej? A toto je súkromná okrúhla pečiatka firmy. Okrúhla pečiatka. Mám X, koľko chcem tých pečiatok. Hej? Čiže hej? Tu dvojka. Hej? Pečiatka je nič. Pečiatka je komunistický prežitok. Hej? Proste vo Francúzsku som žil 7 rokov, ja som nevidel jedinú pečiatku, hej? Na nejakom dokumente. Pečiatky je iba o vašich opečiatkovaných hlavách a takých primitívnych, ako má pán Kotlár. A v istom momente, ak v prípade, že naozaj ohrozíte vyšetrovanie, tak budem žiadať, aby sa zasiahlo z tých miest, ktoré sú kompetentné, aby ste nemarili prekrúcanie mojich odpovedí. Pozatvárajú novinárov. No a tá odpoveď na moju otázku teda? Nepoviem vám nič viac. Už roztrháte váš diplom, ak sa potvrdí, že teda nemali ste pravdu. Kto to má potvrdiť vás, aby ste nemali pravdu? Kto je tá autorita, ktorej vy veríte? Okrúhlejšia pečiatka ako kruh. To znamená? Poďme na to! Kotlár je blázon, to opečiatkujeme to. Túto pozrite sa, 1, 2, 3, 4.